Ahoj, vítam vás po krátkom čase znova. Má to totiž jeden veľmi opodstatnený dôvod, a síce, že odkedy som pred pár dňami vydal svoje posledné videjko, tak sa mi na ňo už ozvalo stovky fanúšikov, ktorí mi tým chceli vyjadriť svoju priazeň. No prečítam vám, čo mi píšu napríklad. Tuto jeden užívateľ píše, že je obrovské privilégium sledovať pri hre hráča takého kalibra, ako je Martin. Napríklad to, a není to jediné také, dokonca podobný sentiment zdieľa aj iný bezmenný užívateľ, ktorý zase tvrdí, že sledovať Martina hrať zberateľské kartové hry, to je ako sledovať Da Vinciho kresliť Mona Lízu. Takže toto mi vlastne píšu ľudia k poslednému videu. Nemuselo to byť, ale potešilo ma. A prečo to vlastne hovorím, je to, že sa medzi týmito odozvami objavili aj také, ktoré hovorili, že áno, Martin si super, všetko to bolo zábavné a vtipné a poučné, ale mne ako laikovi to nehovorilo dokopy vôbec nič a nič som si z toho neodniesol. A povedal som si na to, že ako nepočítal som úplne s ľuďmi, ktorí sú úplne ako na bode nula, čo sa týka zberateľských kartových hier, ale nevadí. Máme núdzový stav a stále je treba vyzbierať viac peňazí z pozretí mojich videí na YouTube pre pomoc v boji s krízou, tak natočím odznova videjko, v ktorom to vysvetlím detailnejšie. A ak nepatríte medzi takých ľudí, ktorým by toto vôbec nič nehovorilo, pozrite to aj tak, pretože sa budem snažiť vyzdvihnúť rozdiely tejto Eternal kartovej hry oproti fyzickým Magicom. Jo, takže mám tu na túto hru Eternal, ktorá je vlastne digitálnym tvárnením zberateľskej kartovej hry podobnej Magicu. V oboch týchto hrách ide o to, že máte nejakú zbierku kariet. Normálne je fyzická, že máte kartičky doma v krabici, ale túto teda tie kartičky vlastnite virtuálne nejaké, no a staviate si z nich balík, ktorými môžete porážať súpera. No, takže vlastne pointa tej hry, čo som údajne zabudol naposledy povedať, je, že podobne ako v Magicu, keď tak bude mať každý tam nejaký počet životov, v Magicu to je 20 štandardne, tu na 25, a úlohou je hraním týchto kariet stiahnuť súpera na 0. Ako sa to robí? Poskladajte si balíček, čiže tu na vlastne je zvolené, že aké karty som tam napchal. Tuto je niečo, čo som zbastlil na rýchlo, ale aj tak cítim, že to bude dobre. Ale ako v podstate som to postal kvôli tomu, že som dostal denný task, ako dennú úlohu proste rozbiť niekoho s modrým balíkom. No, tak tu na to. Každopádne. Na to, aby ste mohli hrať svoje kartičky, tak potrebujete zdroj energie, za čo to platíte. To sú v tejto hre takéto, že sigils. To keď zahráte, ako príde vám na ruku, zahráte, tak vám to dá jednu energiu, ktorá sa obnovuje každé kolo, a jeden vplyv tej danej farby. V Magicu je to tak, že vykladáte landy, akože zeme, a tie majú každé na sebe napísané manu, akej farby dávajú. Napríklad land je, že daj manu červenej farby, keď to na použitie. A za každým to môžete to použiť raz ako. Takže v podstate, ja keď si zahrám 4 takéto, tak mám 4 energie a 4 modré, akože 4 modrého vplyvu. Čiže keď mám tu na modré karty,
tak vždycky hore je napísané jednak číslo, že koľko to stojí tá karta, a vedľa toho sú znaky, že koľko vplyvu na to potrebujem. Čiže napríklad, čo je rozdiel proti Magicu, kde vlastne tak môže mať aj takúto kartu, čo stojí iba 2 energie a potrebuje 3 body modrého vplyvu. To znamená, že aj keď mám 2 energie, tak to stále nemôžem hrať, pretože väčšinou bude mať len 2 body modrého vplyvu, pretože klasicky mi dáva to jednu energiu a jeden modrý vplyv. Ale potom, keď už mám tie tri body vplyvu, tak to stále môžem hrať za dve energie a tú ďalšiu energiu využiť na niečo iné. V Magicu to bolo inak. Tam tá cena nebola znázornená číslom, ale priamo akou farbou money to treba splatiť. Treba platiť, čiže tam mohlo byť, že táto karta stojí 2 červené, 2 modré a jednu ociaku. No a rozdiel oproti tejto hre je teda v tom, že treba z Magicu, keď máte vyložené 2 modré many a zdroje 2 modrých man a 2 červených a na ruke máte 2 karty, čo stojí 2 červené many, tak môžete zahrať v jednom kole iba jednu z nich, pretože vám potom ostanú iba 2 modré many a za toto nezahráte. V tejto hre, časti aj kvôli zjednodušeniu, ako aby ste nemuseli uvažovať, ktorú energiu na to použiť, tak vlastne, keď máte 2 karty, ktoré potrebujú 2 modré zdroje a máte, zahráte za hru 2 energie modré, 2 energie inakšej farby, tak stále v jednom kole môžete zahrať obidvoje. Či vám to dáva zmysel alebo nie, to nechám na vás. Ako, dúfam, že som vám už teraz nestratil, troška sa obávam, že áno, ale budem pokračovať aj tak. Takže, takto vlastne funguje energia. Podstatná vec, môžete, bez hľadu na to, koľko vám príde akože na ruku, môžete hrať iba jednu za kolo. Takže v ideálnom prípade chcete mať v prvom kole jednu energiu, v druhom kole dve a tak ďalej. Kvôli tomu je dôležité toto, tento diagram, čo je tu nahore, na ktorý som poukázal aj v minulom videu, ktorému sa hovorí manová krivka v Magicu. A je to o tom, že za jednu energiu, koľko tam máte karet, za dve energie, koľko tam máte karet a tak ďalej, a chcete to mať tak, aby to proste vyzeralo elegantne, no, aby to nebolo treba, že tu nabude na tej peťke vysoký stĺpik a inak malé. Pretože v ideálnej chcete, aby ideálna hra vyzerala nejak tak, že a v druhom kole zahráte dobrú kartu za 2, v treťom kole zahráte lepšiu kartu za 3, vo štvrtom kole zahráte lepšiu kartu za 4, v piatom kole treba lepšiu za 5, keby sa pošťastilo, ako to samozrejme nikdy to nebude úplne ideálne. A takto chcete vlastne nútiť super, aby na to nejak reagoval, čo budete hrať, že jo? A určite nechcete, aby to naopak vyzeralo tak, že v druhom kole zahráte kartu za 2 a potom budete mať na ruke 3 karty za 5, takže budete chvíľku čakať, kým sa dostanete na 5, potom zahráte jednu z nich, ostatné vám budú smrdieť na ruke, ešte kým sa dostanete k ďalšiemu ťahu a to už nebudete stíhať. Takže vlastne chcete mať aspoň, chcete určite začať hrať aspoň v druhom kole niečo normálne, na čo by sa už malo reagovať a potom ako tak. A hlavne chcete mať teda dobré jednotky, to je vlastne jeden druh kariet, sú takéto proste bytosti, čo majú tu na jedno číslo, tu na majú vľavo silu, vpravo obranu. Sila je vlastne, že keď útočí, koľko udelí zranenia, a obrana je, koľko v rámci jedného kola môže obdržať zranenia. Funguje to tak, že vyložíte si treba z nejakého Pischingera tohto za 1, čo je 2-1, a potom, keď s ním útočíte, tak super si mu to môže buď blokovať, alebo dostať za 2 zranenia. Blokovať to môže treba s nejakým iným, treba s týmto šulínom, čo je 1-1. A vtedy by sa stalo to, že vlastne on tomu udelí 2 zranenia, ten tomu 1 a zomrú obidvaja. Keby sa ale stalo to, že ho blokne trebárs 1-3, tak ten tomu udelí 3 zranenia, 2 zranenia, ten naspäť toho 1, zomre iba tento ako ten útočník,
Hen ten dostane sa bez zranenia, ale na konci kola si to zase vyliečím späť na 3, takže sa vlastne nič nestane. Preto sú dôležité schopnosti tých príšer, ako napríklad tu na, jak je napísané Flying, Aegis a tak, tak to sú vlastne akože ktoré predstavujú nejaké akože často používané schopnosti na tých bytostiach. Jak som napríklad hovoril v poslednom videu, že v draftoch a tak sú dôležité jednotky, čo majú flying, lietanie, tak to znamená jedine to, ono to tu je napísané hore, can only be blocked by other units with flying, že môžu blokovať iba iné jednotky s lietaním. A na tých draftoch to je dôležité práve kvôli tomu, že keby to hráte takým štýlom, že v druhom kole teda vyložíte príšeru, čo je 2-2, v treťom kole 3-3, a ak by sa vám náhodou stalo, že vám na to proste super vyloží 4-4, tak by ste už v tom prípade nemohli útočiť so žiadnou z nich, pretože by vám jednoducho jednu z nich blokol, tá by zomrela a potom tá druhá sama o sebe dokopy nič nespraví a ako proste vás má pod palcom. A keď máte teda ale jednotky s lietaním, keby boli tie v mojom príklade uvedenom, že 2-2-3-3 s lietaním a on vyloží 4-4, tak kľudne môžete útočiť, on vám to neblokne a proste už mu uberá, už dostáva zranenia a ide dole. Ďalšie, čo tu je dôležité, sú tu karty iného druhu, sú tu napríklad spely, ako napríklad toto, že za 3 spell, to nerobí, ono to neostáva vyložené, ale spraví len nejaký efekt a odíde preč napríklad. Najtypickejšie sú také teda, čo robia niečo zle so superovými bytostiami, pretože napríklad toto zmení na ľubovoľnú bytosť na 0-2 bytosť. Toto ju ochromí, že nemôže po chvíľu bojovať. Toto spraví, že útočiacej bytosti dá 3 zranenia. A vlastne pointa toho je, že často keď máte dobré karty tohto druhu, tak môže teda vyložiť super za 4 many 4-4, ale vy mu ju kartou za 1-2 many dáte, odpracete preč a môže, aby vás ako ďalej netrápila. Čiže vlastne jednoduchá matematika a ide sa ďalej. Ešte sú tu aj iné typy kariet, ako trebárs takto, že weapon, to má niečo plus plus, to dáte na bytosť, čo už máte vyloženú a ono jej to ako zvýši tie vlastnosti, že o 3 sily jej pridá o 3 obrany. Ale tu na čo mám akože balík vytvorený, tak tam moc také nehrám, pretože ono celkovo sa to neoplatí s tým moc preháňať, pretože si vezmite napríklad, že máte bytosť, posilnite si ju o ľubovoľný počet a potom vám super zahrá jednu kartu, ktorá povie zabí si bytosť. Čiže vlastne on si minie jednu kartu, vy si miniete dve. A už je proste vo výhode. Tomu sa vlastne hovorí akože aj v Magicu, že to je value. A znamená to podobne ako v šachu, že vlastne keď máte jednu figurku v šachu a vyhodíte s ňou superové dve, než vám super vyhodí tú jednu, tak ste proste vo výhode. Tomu sa práve hovorí, že v Magicu a v tomto, že karta generuje value, ako hodnotu. Že proste s jednou kartou ste schopní odrovnať nejaké dve a viac, alebo proste mať jednu kartu, ktorá položí dve bytosti, napríklad. Alebo tuto, jak ukazujem na toto, tak karta, ktorá potiahne dve karty. Že v podstate ide o to zahnať tú hru do toho, aby nebola v takom štádiu, že vyložím bytosť, on si vyloží podobnú, bloknú sa, zomru, je to jedna za jedna, stále proste vymieňať karty typom jedna, štýlom jedna za jedna, jedna za jedna a riešiť, že kto dostal lepšiu kartu lepšie karty na začiatku, ale párkrát to akože vymysleť aj tak, aby treba z niekomu niečo odišlo, niekomu nie a tak. Takže vlastne mám tu balík, ktorý mám nejaké bytosti. Niektoré aj lietajú, niektoré sú proste len veľké. Napríklad tento je za 3-5-5. On berie výhodu z toho, že mám iba jednu farbu v balíku. No,
majú tu aj iné schopnosti. No. Ešte, čo tu je taká veľmi dôležitá feature pre kompetitívne hranie, je market. To je, že trhovisko, kde mám 5 kariet, z ktorých každá tam môže byť len po jednom. Normálne v balíku sú maximálne 4 kópie každej karty. A tu nám môže byť karta každá po jednom a je to obdoba sideboardu v Magicu, kde je vlastne, tam je 15 kariet bokom balíka, ktoré sú väčšinou také akože situačné karty, že sa nám nehodia vždycky, ale niekoho môžu rozbiť. A hrá sa to tam na dve víťazné a po prvej hre si vymeníte karty medzi balíkom a sideboardom, tak aby ste tam mali trebárs nejaké, čo sa vám zrovna proti tomu superovému balíku hodia a získajú vám nejakú akože taktickú výhodu. Tu na v tejto elektronickej hre sa hrá iba na jednu víťaznú hru, takže tam je sideboard nahradený vlastne kartami, ktoré si môžete pomocou efektov iných kariet už získavať v priebehu hry. Čiže ja napríklad zahrám toto alebo toto a priamo akože z toho trhu si privedem do hry nejakú jednu z tých kariet, čo sa mi zrovna vtedy hodí. Ja. Mám tu listoček s otázkami, ktoré na mňa boli, aby ste si nemysleli, že si proste tých ľudí iba vymýšľam, čo sa ma pýtajú veci, ako sú skutoční, áno. A myslím, že som všetko dôležité už vysvetlil, teda čo je cieľom hry, rozbiť súpera na 0 životov, čo je lietač, to som tiež vysvetlil. Sú tam aj iné ako schopnosti, niektoré sú vlastne obdobou toho, čo je v Magicu, niektoré sú úplne v nové tu na... Niektoré sú tu dokonca aj také, ktoré sa ako v reále, na fyzických kartách by sa realizovať nedali, napríklad karta, ktorá sa v ruke rozdvojí na dve, alebo karta, ktorá mení vlastnosti kariet v balíku. Vysvetlil som, čo znamenajú tu na tie čísla na kartách. Čo sú to farby kariet, prečo to tam je, to som úplne nezdôraznil. Vlastne podobne ako v Magicu, tie karty sú v 5 rôznych farbách, a tie jednotlivé farby majú medzi sebou rozdiely, ako napríklad, že červená farba vie udeľovať svojimi kartami zranenia rovno do hlavy, čo ostatné farby nevedia. Oranžová farba má normálne veľké bytosti, ale inak ako dokopy nič tam nelietá. Táto fialová vie rovno zabíjať a tak ďalej, tomu sa v Magicu hovorí, že color pie, vlastne, že to je nejak vyrovnané medzi sebou. Rozdiel oproti Magicom je tu dôležitý ten, že v Magicu sú aj karty, ktorú vedia zrušiť hociakú kartu počas toho, keď sa hrá, ako ešte predtým, než sa spraví jej efekt, ale tu na to úplne nefunguje, tu na sa dajú iba akože spely, čo sú jednorazové, tak rušiť. Jednotka, keď je zahraná, tak určite príde na 100%. To je dôležité. A namiesto toho modrá farba dostala karty, ktoré vedia udeľovať zranenie všetkým bytostiam naraz, čo je normálne ako v Magicu červené. To sú také rozdiely, čo hlavne povedia niečo tým, ktorí poznajú Magic. No, takže mám tu balíček. Ukážem to radšej už rovno počas hry. Idem na to, takže spustím si hru, vyberiem si ten balíček a zvylosuje mi to náhodného supera. Mal by som čakať priemere 30 sekúnd, mi to píše, takže vlastne to je dostatok času na to, aby som nejak zvážil svoje životné rozhodnutia, čo ma priviedli až sem. Ale našťastie nemusím vážovať dlho, pretože už je tu hra. Dostal som teda náhodnú kartu, náhodnú ruku 7 kariet a môžem sa rozhodnúť, či sa mi páči alebo nie. Táto sa mi moc nepáči, pretože tam nebola žiadna bytosť, ktorú by som mohol skoro zahrať. Toto už vyzerá lepšie. Jo, je tam, nie, sú tam síce dve energie, ale dá sa za nich čo hrať a to už sa vyrovná. Akože časom mám hrať druhý, na 6 kariet už nechcem ísť. Myslím, že by to ani už moc lepšie nebolo. Sú tu nejaké dve príšery. Jedna vražda, jak som to minule nazval. Tuto zahrám kartu, ktorá mi dá ďalšiu energiu z balíka. Robilo to ešte, že keby som mal 4 modré farby, tak by som si mohol priviesť do ruky kartu akože z toho trhoviska, čo som hovoril.
On hrá vlastne niečo podobne, čo ja ak vidím, pretože teraz zahral obra, ktorý sa postupne zväčšuje, keď pribúda akože modrá energia, zahrám ho tiež. Volám ho, že Jaral Sipač, je to vlastne nejaký obor a má tam napísané, to čo tam má napísané ako efekt je, že keď mám 4 modré energie, tak získa nejakú schopnosť, keď mám 6 modrých zdrojov, tak získa nejakú ďalšiu, že má aj väčší útok a tak. A potom na 8 je najlepší. Mám už 3 energie, toto nemá zmysel útočiť, pretože by sa nič nestalo, ale môžem sa zvážiť, čo spravím, či chcem ťahať karty, alebo radšej hrať nové bytosti, zahrám 3-3 s lietaním a svoje zabíjanie miniem na toho obra, pretože by som ho aj tak časom musel riešiť a zaútočím svojim za 1. Čo som ho stiahol z 25 životov na 24, nechám ho hrať a mám vlastne pribudol mi 3-3 lietač, ktorý by tam mal byť celkom dlho. Ja čo som mu hral vlastne teda nejaký kliatbu, že nemôže útočiť ani blokovať, no. Takže vyložím ďalšiu energiu, takú, čo mi dala, že mi ešte dala ochranu, keby niekto chcel na mňa hrať nejaký priamy spell. Tým, že mám už 4 modré farby, tak získal novú schopnosť ten obor, že mi potiahol kartu z vrchu balíka, ak bola spell, čo bola. A udelujem 4 zranenia. Zahrám ešte aj svoju 4-5, pretože viem, že žiaden plošný efekt, ktorým by mi to zničil, mi tam akože nedá. Že ako je to bezpečné mať kľudne veľa príšer, no a už videl, že sám, že to nedáva, takže to vzdal. Pritom sme obidvaja akože vo vrchnom rebríčku, takže nebol to slabý súper. Čo sa teraz deje, že som dostal nejakú promokartu, čo tam ako teraz rozdávajú za vyhrané hry. Dostal som booster za to, že som vyhral svoj prvý zápas dneška a nejakú drobnú odmenu. Čiže booster si otvorím, čo je vlastne obdoba tomu, ako škubete také balíčky kariet v reále. Dokopy nič dobre tam nebolo, ale to nevadí, pretože v tejto virtuálnej hre to chcem povedať, že vám to získa tak, každý rozbalený booster vám dá 100, že Shift Stone, a to tam funguje na to, aby ste si vytvárali karty podľa svojej voľby, čo je vlastne obdoba toho, ako v reále by ste proste si z obchodu kariet kúpili za peniaze kusové karty, také, čo sa vám zrovna hodia, tak tu na to není. Nemôžete ani vymieňať s ľuďmi, takže vlastne si na to míňate takéto suroviny. Je to dosť pohode systém, pretože vlastne za každým, keď otvoríte v podstate takých 8 boostrov, tak si môžete vybrať kartu podľa svojej voľby, navyše k tomu, čo ste ešte dostali v tých boostroch, takže za chvíľku si postavate to, čo chcete. No, túto ruku som nechal, pretože tam mám síce 2 energie, ale môžem za to zahrať hneď 4 karty, čo tu mám. Takže by to malo byť celkom v pohode. Neviem, čo on hrá. Zahral 2-1 meč, ktorý dáva na seba a robí to, že potom môže ako keby so svojím hrdinom útočiť. To je novinka, to v Magicu nič také nie je. Teraz váham, no ale okej. V Magicu nič také nie je, že tam nemôžete hrať proste, čo zväčšujú vás samého. Nemôžete tam hrať také karty. Ale tu na to je a som sa mi zamotal jazyk, pretože musím ešte aj rozmýšľať, takže počkajte. OK, nechám to vymeniť medzi sebou, ono tak moja karta mala ešte aj schopnosť, že môže len tak zaútočiť do hociakej príšery už vyložiť. Radšej som to nechal vymeniť, než by to robilo problémy, pretože on mal, že keď sa dostane na 5 energie, tak ho môže zväčšiť na 6-5. Vyložil svoju 5-5, na to tu mám nachystané riešenie, ale neviem ešte, ktoré tam použijem.
Jo, určite zaútočím vzduchom, teraz vlastne útočím lietaním, takže on to svojou 5-5 nemôže bloknúť. Tu na zahrám zasa tú loukyňu, ona má schopnosť ešte aj, že na seba môže naviazať silu a obranu inej karty, čiže má už silu 5 a zabijem s ňou toho jeho golema. Čiže nechám ho hrať, mám ešte ďalšie dve zabíjania na ruke, ktorým môžem riešiť to, čo ešte len vyloží. Ešte, že som zabudol útočiť, pretože toto radšej chcem blokovať. Není som moc sústredený. Nie, nie, to bolo vlastne, to bol zámer. Ja som s ním útočil, lenže tým, že no, to sú také interakcie medzi kartami, kde nechcem zachádzať úplne do detailov. Teraz tu som to trošku skonil, pretože som si predtým svoju 4-4 príšeru dal preč a on tam na mňa hrá karty, ktoré sa mi ani neoplatí rušiť. No, tam hrá jedna bytosti a ako, ja už nemám, čo by som na neho zahral. Čo sa predtým stalo, je to, že normálne prišiel nemôže útočiť aj blokovať naraz, ale tým, že som ako to naviazal na tú druhú kartu, tak sa to zasa obnovilo. Ale prišla mi karta, čo mi pomôže ťahať nové karty, takže to sa hodí. Dúfam, že si potiahnem niečo, čo ma vyťahne z tejto situácie. Zruším mu jeho 2-1 kartu. Ajajaj. No, čo sa stalo vlastne teraz, že ona tá loukyňa, ona má asi 3 schopnosti, ako do toho som nechcel zachádzať úplne do detailov. Ale jedna je taká, že mi kartu na ruke zmenila na energiu a ja som si tým vždycky menil 4-4 bytosti, pretože som si myslel, že ani nedojde na ten moment, kedy sa to zrovna hodilo. Mal som radšej tu nameniť toto. Ale tak ako, aj tak tá hra není na tom až tak hrozne mi príde, takže možno to ešte vytiahnem. Treba troška šťastíčka, ktoré teraz nemám, ale možno bude, keď zaútočím. Jo. Už je vylepšený celkom dosť, pretože mám veľa modrej farby. OK, dokopy nič nespravil. Chúrnik, a on ma teraz bude rezať za veľa. Znova pripomínam, že toto sa mi hlavne stalo kvôli tomu, že som u toho rozprával a nemohol až tak moc rozmýšľať. Ale prišla mi veľké prasiatko. A Jarl Sipač útočí znova. A dostal som najlepšie karty sveta, čo som si ani nezaslúžil. Pretože teraz si vlastne z trhoviska môžem priviesť na ruku kartu, čo dá 2 zranenia každej jednotke a upratať mu to tam všetko. Takže ako, proste čau. Čiže on na svojej strane stola nemá nič. Predpokladám, že to vzdá. Čiže ak vidíte, tak vlastne sa týmto ukázalo, že ani niekedy netreba hrať úplne dobre na to, aby som vyhrával. Teraz dostávam nejakú odmenu vlastne za to, že som splnil svoju úlohu, že vyhrať dvakrát s modrým balíkom. Tam aj vlastne nejaké symbolické odmenie, nie to nič dôležité. A v podstate asi si to viete predstaviť. Ešte jednu hru si myslím dám, kým sa mi takto darí, ale to až potom, keď skončím s nahrávaním tohto videa. Pretože asi ste už, myslím, ako pohltili všetko, čo som vám chcel zdeliť. A ešte stále máme celkom v pohode čas. Takže sa dostávame ešte pohodlne k poslednej otázke, ktorá dnes ostala nezodpovedaná, a síce, že Martin, čo je vlastne tvojim kľúčom úspechu? A na to mám celkom jasnú odpoveď. Najdôležitejšie pri tomto druhu hier je zostať skromný. Pretože ak si o sebe myslíte, že už
viete všetko, čo by ste ohľadom toho mohli vedieť, tak to tak aj ako z vašeho pohľadu bude a už akože sa nič ďalej nenaučíte. Ale keby ste si o sebe mysleli, že ste stále na tom slabo a sa môžete zlepšovať, tak sa aj stále zlepšovať budete. Netreba proste si o sebe mysleť veľa a časom sa dostanete aj na takú úroveň ako ja, kde sa vlastne už nedá stúpať vyššie. Takže pozdravujem vlastne z vrcholu, kde som, jak ste videli, mám zatiaľ doteraz za dnes 100% win rate, 100% podiel výhier s balíkom, ktorý som narýchlo zbastlil, a tým sa aj lúčim. Dovidenia a zas na budúce.